Mne chýba viacej zeleniny, ne? Ako tam je iba mrkva? Ja som dosť priamy človek, ja si myslím, že tebe celý týždeň niečo bude vadiť. Je na z***, ale to je jej problém. Ja už to nedojem, lebo mne sa to zdá, ak nemám prílohu masné. Že sa aj teraz zemiaky nechceli variť. Za to pôjdu body dolu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.